Eva N. svojim prisťahovaním narušila dobré vzťahy medzi obyvateľmi ulice a vniesla medzi nich nepokoj. Štúrovčania bývajú v takýchto starých a škaredých domoch. Eva N. narúša susedské vzťahy tým, že na každého nadáva a vykrikuje na neho. Menovaná verbálne útoky realizuje z okien svojho domu. Svojej susedke Zuzane T. nadávala do žobráčiek a starých debilných kuriev. Taktiež maloletým deťom ukazuje somárske uši a vyplazuje jazyk. Eva N. uviedla, že je to nepravda a že Zuzana T. do jej kvetinovej záhrady hodila špinavé nohavičky. Ja neviem, či sa usmievam a prečo sa usmievam, ale myslím si, že sa neusmievam.